have a beautiful day in Paris. Madame et Monsieur, bonjour. You just arrived in Paris, Charles de Gaulle Airport, and the weather is nice. Na to, abychom se podívali do Paříže, nám stačilo vyjet do města Hangzhou. Welcome to Hangzhou. Hangzhou, Paris. Paris, Eiffel Tower. Ale na tohle místo jsme nepřišli náhodou. Did you come all the way here just to visit this place? We saw it on YouTube in a music video. Púšťam mu videoklip Jamie XX Gosh. Námět na tohle video si píše cca 9 let zpátky, kdy jsme viděli poprvé ten videoklip od Jamie XX Gosh. Your video was really impressive, but in person, it's a bit different from what I saw in the video. No a kvůli tomu jsme tady. V době natáčení videoklipu totiž město bylo opuštěné a zajímá nás, jak to tu vypadá dneska. Došli sme do Tianduchengu alias Paríž ďalekého východu. Ideme sa ubytovať a už na prvý pohľad je to veľmi luxusný rezort. Tá antická socha za tým Caution Wet Floor je môj obľúbenec. 2008. Mal tu niekto oprel veľkú tabulu o Monu Lizu. K originálu by som sa správal trošku jemnejšie. Akustika. Tuto? Teraz počujem všetko, čo hovorím. Už druhé miesto, ktoré má duknú akustiku. OK, toto sú rytieri. Hej, Jozef. Ne ten z Buba. Konverzačná predsieň. Môžete vidieť, je tu plno dneska. Tram výťah, dúfam, ceníte. Máme izbu 2212, čo je na druhom poschodí, takže ideme na tretie poschodie. Super. Tu sú tie isté čísla, ja som stratený. What the fuck? Mne už treba fakt cíkať. A ako to u nás býva zvykom, kto videl epizódu v Makau, radi sa stratíme. No, tak tu sme úplne v kúte. Ale na našu obhajobu, ten hotel je fucking obrovský! I keď sme sa zorientovali, tak sme šli očakovať izbu. Výhľad dobrý, trošku tropikál. Francúzska spera. And we are ready to explore. O môj Bože, pre Boha, naša prechádzka sa zasekla pri túto živom plote. Chodník nikde. Ľudia serú, tu sú samé toaleťaky. Toto je záchodová cesta, kávo. Otvorená elektrická skrinka, very good, very safe. Oh my god, to je taká škoda. Architektúra nie je prístupná verejnosti. Toto je iba pre vládnúcu vrstvu. My poddaní proste musíme ísť záchodovou cestou, no. Tak ideme hľadať ďalej. Ale pak tam byla. Je kámo mini. Oh mon ami. Chambre de Mers. Eiffelovka. Ono to bolo pôvodne myslené ako luxusný real estate project, ale celé to skrachovalo. Dlhé roky to bolo opustené, preto niektoré priestory sú jak z Ghost Townu. Ale postupne sa sem vracia život a je to pekné vidieť. Naozaj už kamionista ma zdravil, ľudia sú tu milí. Medzi tým, čo Robert skúsil na lokálne tety svoj šarm, som hľadal supermarket. Aby sme mali všetok potrebný gír na piknik pod Eiffelovkou. Strašne milá pani sa mi snaží pomôcť, som tu v lokálnych potravinách, aby sme si našli veci na piknik. Predávajú sliepku a dole majú kačicu. How much sa spýtaj? To je TikTok. Ona má vlastní To je pet, OK. Famous. Si môžem chytiť? OK. Ona drží za krydla. Ej, čo robí? Kámo, mám pet kačku. Co bolo? Ne, ona má oberáha, ne? Robert má nových kamarátov. Ahoj. Aj, čau. Ahoj, kačko. A po nákupe máme všetko ready a nič nás nebrzdí začať náš legendárny piknik. Jean, kde si? Bonjour, diváci. Zdravím vás z Paríže, Chambre de Mers. Nachádzame sa na lúke pod Eiffelovou vežou a ideme si robiť luxusný piknik, za ktorý by sa nemusel hanbiť ani Ludvík XVI. Víno Le Gros Raisin, to znamená veľký kohút. Le Big Cock v preklade do angličtiny. Mám tu arašidy, nejaké oriešky, extra slané. Bohužiaľ, v tejto Paríži nemajú sír. No fromage. Čo by to bol za francúzsky piknik bez le snox? Poď si to užiť so mnou, Jean.
Vin de France, Mrs. Botiquil Perrange, Rotenburn, Južný svah. Tak, prehrobka. Daniel. Diváci, ja vám ďakujem, že ste s nami došli. Tam je korok, počkaj. Diváci, na druhej strane sveta takto spolu. Life is about cherishing the moments, I say, and this is one of them. Thank you for this journey. Pripijam na tento nový kanál. A keď si dáme večer sečianskú kuchyňu, tak Robka sa bude páliť. Že to dieťa za mnou. To je strašné. In France, we don't give a shit. We're the best in the world. Ale k našemu překvapení si s 2 bílými opicema chtěl někdo povídat. Hello, čau! Where are you come from? Praha. Praha. A tak jsme se hezky rozloučili. Jsme no. Uklidili po sobě a dopili vínko. I would like the cheese and some chicken meat on a stick. Počkaj, ale nechcem toto, kámo. Ne, počkaj. But no dog meat, please. We like dogs, they're very cute friends. 这只是个图片啊。OK. Sorry. Není to pes, to je iba obrázok, že je to cute. Čas na reklamnú prestávku, budem stručný. Ďakujeme, Bubo, že nás sem zobrali, poskytli nám ubytovanie, letenky a support on the ground, pretože Čína nie je vaše bežné Chorvátsku pri mori. Potrebujete v takýchto destináciách trošku odvážne podporu. Kódik GOGO10, cestujte s Bubom, they're the best a tešíme sa na ďalšie dobrodružstva. Teraz pokračujeme v tomto. A teraz je čas na odvrátenú stranu Paríža. Tragédie. Oh my god. Pigeon shit. Électricité. Dirty. Cigarette. Mon ami. Et toi. Prêt. Hydratace. Výhoda toho, že to je život, je, že to je život. Nevýhoda, už sa nedostanete pod Eiffelovku. Je tam stavenisko, je to uzatvorené vysokým plotom okolo. A asi by som to ani cez tento skúter neskúšal preliesť, pretože kamera. Cestu blíž jsme nakonec našli, i když jen o kousek. Boobers in Paris. Úspešnejšia Emily in Paris. Keď som to videl doma, tak si hovorím, riadny bizár, na čo chcem napodobniť Paríž. Nechať to prázdne ako ghost town, ale keď ste tu pod tým a vidíte, jak bývajú inak lokálne v Číne na normálnych sídliskách, tak si poviete, že fakt je to pekné, dáva to zmysel, aspoň sa máte na čo pozerať. Keď to dotiahnu, obzvlášť táto druhá etapa, keď sme videli nákresy, tak teraz neviem, jak propaganda zase, ale to sú úprimné uvedomenia on the ground. To dáva zmysel. Hello. Ni hao. A večer to tu začíná žiť. S blížícím večerem jsme skočili na jídlo. Spicy motherfucking volcano. Nechali jsme se vysmát obsluhou a začali reflektovat nad celým zážitkem. Shodli jsme se, že i když tohle místo na první pohled vypadá nejvíc fake, tak bylo ze všech míst, který jsme v Číně viděli, nejvíc real. Úplně poprvé v Číně jsme pro ně nebyli neviditelný bílý opice, ale aspoň bílý opice, se kterýma si chtějí povídat. Nemajú tu bagetu, nemajú tu dobrý sír, to ma nasralo. Víno bolo dobré. Ďakujem veľmi pekne, vidíme sa pri ďalšej epizóde Gogo v Číne, alebo Claude a Jean a ich dobrodružstva. To bolo dneska. Majte sa, vidíme sa pri ďalšom. Šežany a good night. No tak tohle byla poslední epizoda Gogo a Robo v Číně. Ale nezoufejte, protože ještě nás možná čeká jeden bonus. Odkud bude, to se nechte překvapit. Ale Čína to není. No a jestli zase máte víc otázek než odpovědí, tak se běžte podívat na náš Hero Hero, kde jsme například v noci šli prozkoumat tento šílený hotel. A pokud jste to vydrželi až sem, tak vám děkujeme. Tak se vidíme příště. Čau.